Dobrý deň, ahojte, opäť zdravím z Hurgady a tentoraz s ďalšou várkou reálnych príbehov mojich sledovateľiek. Posielate mi ich a ja som za to veľmi vďačná a ešte radšej som aj za to, že mám odozvu, že po zhliadnutí niektorých mojich videí viaceré z vás sa vyvarovali tomu, aby skončili tak ako hlavné aktérky týchto love story príbehov s nešťastným koncom. Takže za to som veľmi rada, ak toto aspoň jednej z vás pomôže. A tieto tri príbehy, ktoré budete počuť dnes, si naozaj zaslúžia vašu celú pozornosť, pretože výsledkom všetkých troch sú veľké dlžoby na účte, ale keby len to, ten prvý príbeh, tam sa budeme baviť o oveľa vážnejších veciach, vrátane úmrtia a hrozbe väzenia. A všetko toto sa odohralo na Slovensku, kde si dotyčná svojho Egypťana doniesla z dovolenky. No, poviem vám, ťažko sa mi bude čítať ten prvý príbeh, lebo toto sú veci, ktoré skutočne napíše iba život. To by ani scenáristi nevymysleli snáď. A o to je to ťažšie. No ale máme tu na záver aj dobrý príbeh. No dobrý, dievčina momentálne plače, ale z môjho pohľadu, a určite po vypočutí týchto prvých dvoch príbehov si to prizná aj ona, je ten nešťastný koniec vlastne v konečnom dôsledku šťastím pre ňu. No, ale veď nebudem predbiehať. Pohodlne sa usaďte, zoberte si kávičku alebo niečo iné a ideme na ten prvý. Moja kamarátka sa bezhlavo zamilovala do mladého, pekného Egypťana, plážového inžiniera. Nedala si povedať, všetky blikajúce červené svetlá odignorovala. Najprv lietala do Egypta, ale vždy musela bývať v hoteli, pretože jeho mama a aj celá rodina ju nikdy neprijali. On však na ňu stále veľmi tlačil, aby sa zobrali v raj, potom sa on ľahšie dostane na Slovensko. Všetko, absolútne všetky finančné výdavky pokrývala ona, pochopiteľne, pretože on, mladý krásavec, síce robil niečo v hoteli, ale nikto presne nevedel, čo konkrétne. No, nevyzeral na to, že by bol vystresovaný či upracovaný k smrti. Po vyše 2 rokoch konečne dostal slovenské vízum a prifrčal žiť na Slovensko. Ona bola celá vytešená, že konečne budú žiť život, aký si vysnívala. Lenže sen sa nekonal. Milému Egypťanovi sa na Slovensku vlastne absolútne nič nepáčilo, pracovať sa mu veľmi nechcelo, príležitostne chodieval do Viedne robiť nejaké podozrivé kšefty, takže zase ona ťahala kompletnú finančnú réžiu. Síce robila v banke a bola veľmi dobrá v tom, čo robila a všetci ju mali radi, ale tým, že on z nej stále ťahal viac a viac peňazí, a ona sa hanbila svojim rodičom priznať, ako to vlastne celé je, tak sa jedného dňa stalo, že ju z banky na hodinu vyhodili, pretože sa zistilo, že zobrala veľmi vysokú sumu peňazí. A ona si myslela, že sa na to nepríde. Celá táto love story nakoniec skončila tak, že ona, aby nemusela ísť sedieť do basy, musela sa zaviazať, že celú sumu banke vráti. Hoci nemala z čoho, lebo ten jej egyptský princ už medzi tým stihol peniaze zobrať a zmiznúť s nimi do Nemecka a potom neskôr do Švajčiarska, kde na neho už čakala ďalšia dáma, ale podstatne lepšie finančne zabezpečená. On podal žiadosť o rozvod po 2 rokoch, povedal jej, že ju aj tak nikdy nemiloval, čím jej zlomilo srdce a zadlžil ju tak, že do smrti sa z toho nevyhrabe. Jej rodičia museli zobrať 2. hypotéku na dom, aby ona nešla do väzenia a odtedy si samozrejme ona nevie nájsť solidnú prácu. Egypťan ju celý čas podvádzal, keď chodil do Viedne robiť biznis a ona mu to zhotla aj s navijakom. Nakoniec jej rodičia aj tak prišli o dom, z čoho jej otec dostal porážku a zomrel. Celá rodina ju zatratila a ona nervovo sa zrútila
A keď ju pustili z psychiatrie, tak sa začala stretávať s mužmi pochybnej povesti. Úplne sa z toho zmagorila. Mne je jej veľmi ľúto, lebo bola skutočne veľmi milá, dobrá a inteligentná, šikovná, veľmi pekná, jednoducho fajn dievča. Nikdy by mi nenapadlo, že to takto nezvládne. Po asi tak 3-4 rokoch sme sa stretli a chcela som jej nejako pomôcť. Ale z nej už bola úplne iná osoba a zrazu sme si nemali čo povedať. Aby to tu ale niekto zle nepochopil, ja som nechcela demonštrovať, že všetci Egypťania sú všiváci, to vôbec nie. Len som sa chcela podeliť s reálnym prípadom, čoho som bola bohužiaľ svedkom. Samozrejme, všade sa nájdú rôzni špekulanti. Treba si však dávať pozor a hlavne veriť vlastnému vnútornému inštinktu. Dôverovať, ale preverovať. No, ani neviem nájsť správne slova, ako popísať tento príbeh. On samozrejme hovorí sám za seba a je to príšerný príbeh, ktorý možno sa zdá absolútne nereálny, ale žiaľ, aj toto sa v živote stáva. A za všetkým je vlastne iba chlap, ktorý jej na konci po tomto celom ešte aj povedal, že ju nikdy v živote nemiloval a tým pádom dokázal, že tá jeho snaha sa týkala iba toho dostať sa do Európy, zorientovať sa tam a nakoniec, ako ste sami počuli, odísť za nejakou bohačou, ktorá ho živí dodnes, alebo možno už ju vycucal a teraz je na rade ďalšia. Moja kamarátka dopadla zhruba pred 15 rokmi rovnako. Bola tak obobnutá, že sa aj vydala za svojho Egypťana a dotiahla ho na Slovensko. Minula všetky svoje úspory a aj pôžičku z banky si brala, len aby mu mala čo dať. Nakoniec z veľkej lásky ostalo zlomené srdce, platiaci úver a jedno veľké sklamanie. Ale dlho jej trvalo, kým zistila, že urobila chybu a rozviedla sa. Samozrejme, všetko okolo toho zase platila iba ona sama. Ja som raz čítala, a určite to aj bude pravda, keď tak nad tým rozmýšľam a počúvam tieto príbehy, že skutočne, čím do nejakého vzťahu človek viac investuje, či už svojho času, lásky, citov, alebo aj peňazí, tak tým viac má snahu ten vzťah udržať. A čím to trvá dlhšie, tak tým ten odchod z takéhoto vzťahu je vlastne zložitejší. Nechceme si pripustiť, že toto všetko sme robili pre úplne zlého človeka. A tak stále si ešte ako taký gambler niekde v kasíne hovoríme, že ešte vydržím, ešte pošlem peniaze a potom si to možno ten dotyčný uvedomí, zmení sa, alebo čokoľvek potrebujeme, aby sa v tom vzťahu stalo, aby bol funkčný. No a žiaľ, ono to väčšinou sa nič nestane, rovnako ako tí gamblery v kasínach, nakoniec prídu úplne o všetko. A tak to žiaľ vyzerá aj s tými príbehmi, ktoré vám tu na mojom YouTube kanáli častokrát spomínam. Ešte máme pred sebou tretí príbeh, ktorý, ako som už spomenula na začiatku, si vlastne myslím, že dopadol celkom dobre. V Česku som sa zoznámila s jedným úžasným Tunisanom, teda som si myslela, že je úžasný. Počase sa priznal, že bude sa musieť odsťahovať, pretože ho naše úrady chcú odoslať naspäť do jeho rodnej krajiny. Už som aj bola pripravená na to ísť s ním. Mali sme pred svadbou, ale sťahovanie sa nakoniec nekonalo. Môj priateľ, vlastne teraz už ex-priateľ, si mesiac pred svadbou sobáš rozmyslel a vraj sa radšej vráti do Tunisu, takže teraz vraciam svadobné šaty, snubné prstenie a veľa ďalších vecí, ktoré som kúpila ja, hoci on bol ten, kto ma požiadal o ruku a on bol ten, ktorý chcel so mnou zostať. Zistila som však, že má jeden profil na WhatsAppe naviac a cítim, že si našiel inú, ktorá mu zrejme pomôže u nás v Česku zostať. Nie je nič horšie, ako keď muž sľúbi žene lásku a vernosť na celý život a potom zo dňa na deň zmizne a jej po ňom zostanú len dlhy a svadobné šaty. Ak pozeráš toto video,
Tak asi zrejme možno by si mi napísala o tom konci toho tvojho vzťahu teraz niečo úplne iné. Lebo to nie je pravda, že nie je nič horšie, ako keď muž slúbi žene lásku a vernosť na celý život a potom zo dňa na deň zmizne. Oveľa horšie je, keď si ju zoberie, podvádzajú, vycúciajú z peňazí. Verím, že aj tieto príbehy zase opäť viac pomohli varovať ženy pred tým, aby bez hlavou nevstupovali do manželstva, ani do dlžôb, pôžičiek, ani do ničoho podobného, a aby si to naozaj rozmysleli. Muž, ktorý vám dáva najavo, že bez peňazí a finančnej injekcie jeho láska sa stráca a mizne do diaľav, naozaj nestojí za to, aby ste si kvôli nemu zničili život, prípadne zničili život ešte aj svojim rodičom, no nebodaj deťom, ako sme to mali v predchádzajúcom videu. Takže s týmto sa s vami už naozaj na dnes lúčim. Ja vám prajem krásny zvyšok dňa a na budúce video, aspoň teda verím, že všetko dobre dopadne, budete mať odo mňa zo Slovenska. Prajem krásny zvyšok dňa a vidíme sa, no na budúce asi na tom Slovensku. Tak ahojte.